Priatelia, ďalšou ukážkou absolútnej neschopnosti vedenia mesta sú mestské jasle Margitka, kde mesto Púchov zlyhalo nielen po personálnej, ale aj po ekonomickej stránke. Do týchto jaslí sa z verejných zdrojov investovalo 550 000 eur a v rozpočte sa vyčlenilo 160 000 eur na rok 2025 s tým, že tu bude umiestnených 20 detí. Momentálne sú tu 4 deti, to máme už v podstate november. Ten stav bol predtým trošku lepší, ale vzhľadom na to, že vedenie mesta si tu zvolilo, alebo neviem akým spôsobom tu vyberajú vedúcich pracovníkov, tak vybrali tu nejakú vedúcu, ktorá tu tak dokázala rozhasiť vzťahy aj medzi rodičmi, aj celkovo proste s tou svojou neprofesionalitou, že rodičia si odtiaľto deti zobrali, teda bolo tu asi 11 detí, ostali tu 4, takže jasle sú vyťažené na 20%. Chcem sa opýtať zodpovednej za to, čo sa tu deje, to je vedúca oddelenia sociálnych služieb na Mestskom úrade, pani Sakalovej, že prečo je tento stav takýto, prečo k tomu vôbec došlo a prečo, ako keď je zodpovedná v rozpočte za to, že tu bude 20 detí a má vyčlenených 160 000 eur na jasle, ktoré sú naozaj, ako musím povedať, pekné a sú nevyužité. V meste máme aj ďalšie dvoje jasle, bol som sa tam pozrieť. Jedny sú využité na 70% kapacitne a jedny na 90%. Takže je vidieť, že ak niekto po stránke profesionálne niečo rodičom ponúkne, tak tí rodičia túto službu využijú. Toto bolo čisto premrhané, investícia, len aby sa stavalo, aby sa otočili peniaze, mám taký pocit. Pretože už keď som si len ten trh zmapoval teraz trošku, tak som zistil, že na základe nejakých požiadaviek toho mesta, alebo vlastne toho trhu, keď to tak nazvem, na základe požiadaviek možno rodičov v meste, nám tie dvoje jasle zrejme kapacitne by stačili, možno by to bolo akurát, alebo mali sa v meste urobiť menšie jasle, nie pre 20 detí. Takže sa pýtam, zodpovedne ešte raz pani Sakalovej, prečo jasle, ktoré boli vybudované za 550 000 eur z verejných zdrojov, vyčlenených je na rok 25 160 000 eur a má tu byť 20 detí a sú tu len 4, čiže jasle sú vyťažené na 20%. Pýtam sa, prečo tomu tak je. Ja si myslím, a to len hovorí môj názor, že celý problém je v tom, že v Púchove sa robí ekonomická politika tak, že nie, že aby to zrejme úplne bolo optimálne pre obyvateľov, ale aby sa len preinvestovalo. Už čo je za tým, si dajte sami odpoveď. A robí sa to aj proste tak, že ten, kto je môj kamarát a kto je môj známy, tak toho dám na nejakú vedúcu funkciu. A potom to takto vypadá ako v mestských jaslách Margitka.